sestry. Pozývam vás v túto štvrtú adventnú nedeľu zahľadiť sa duchovným spôsobom na adventný veniec, na ktorom sú už zažaté 4 adventné sviece. Hovoria nám, že sa niečo naplňa. A zároveň nám hovoria o dôležitosti vnútornej pripravenosti na to, čo je pred dverami. Na tajomstvo Božieho narodenia. A chcem sa preto v tejto chvíli spolu s vami zamyslieť nad dôležitosťou, nad tým základným vnútorným postojom, ktorý nazvime kardinálny, a to je vnútorná sloboda človeka. Končí sa deň, nastáva temná, horúca, mŕtvo, bezdychá, sedelská noc. V ústej tme sa zrazu otvoria železné dvere žalára a sám starec, veľký inkvizítor s kahancom v ruke, pomaly vchádza do cely. Je sám, dvere sa za ním i hneď zavrú. Zastane pri vchode a dlho minútu alebo dve sa mu pozerá do tváre. Napokon ticho prejde ďalej, postaví kahanec na stôl a osloví ho. Si to ty? Ty? Ale keď nedostane odpoveď, rýchlo doloží. Neodpovedaj, mlč. Čo by si aj mohol povedať? Priveľmi dobre viem, čo by si povedal. Ani nemáš právo dokladať niečo k tomu, čo si už kedysi povedal. Prečo si nám prišiel prekážať? Lebo ty si nám prišiel prekážať a dobre to vieš. Všetko, čo na novo zvestuješ, naruší slobodu viery, lebo sa ľuďom bude javiť ako zázrak. Ale sloboda ich viery ti bola nadovšetko vzácná už vtedy pred 1500 rokov. Nebol si to ty, kto vtedy tak často vyhlasoval, chcem vás slobodnými urobiť. Nuž, teraz si videl tých slobodných ľudí, doložil zrazu starec so zamysleným úsmeškom. Jedným zo základných problémov veľkého spisovateľa Dostojevského je problém slobody. Práve ľudská sloboda zhodnocuje život človeka i jeho možnosti. A to ho odlišuje aj od ostatného stvorenia. Ak platí, že sme stvorení na Boží obraz. Ak platí, že Ježiš je Bohočlovek a dokonalým človekom bez hriechu, tak potom zhodnocovať vlastný život, slobodu, je možné len s Kristom. Je možné len s Bohom. Ak sa človek odvráti od Boha, ak sa Kristovi otočí chrbtom, tak vo svojej slobode život nebude zhodnocovať, ale degradovať, negovať. Sloboda človeka je ale niekedy problematická v tom, že jeho myšlienky môžu viesť k zbure, môžu viesť k protestu. Je problematická v tom, že sloboda človeka prináša veľa rizík a tak buď človek bude vnímať vlastnú slobodu bezbreho, alebo iný bude presvedčený, že je potrebný vonkajší poriadok, aby túto slobodu človeka ukočil
Kristus, avšak prichádza s inou možnosťou. Ukazuje nám, že v živote človeka je dôležitá vnútorná sloboda viery, ktorá ho vzdialuje od egoizmu a ktorá mu prináša možnosť zdieľať veci v bratskom spoločenstve s inými, ale aj s Bohom. U Dostojevského sú ikonami takéhoto vnútorného prežívania viery starec Zosima alebo Aljoša Karamazov. Keď sa s nimi stretávame, tak objavujeme krásu človeka. Objavujeme silu i možnosti vnútornej slobody. A tak Kristus, ktorý sa narodí v betlehemskej maštali, v tichu, jednoduchosti a chudobe, nám ponúka vnútornú slobodu viery. Spomínaný v úvode úryvok pochádza z románu Bratia Karamazovci s názvom Legenda o veľkom inkvizitorovi. Celý dej je vsadený do španielskej Sevily, kde Ježiš na novo vstupuje. A vstupuje do tohto mesta práve s touto ponukou slobodného, vnútorného srdca človeka. Veľký inkvizítor je nielen ateista, ale aj veľký skeptik. Jeho tajomstvom je smrť Boha v ľudských srdciach. Jeho cieľom je uhasiť ľudské závislosti tým, že uspí jeho najkrajšie túžby. A spomínaný rozhovor v úvode tohto zamyslenia pokračuje ďalej, keď veľký inkvizítor pred Kristom mu povie toto. Ten posledný dar, ktorý ti ponúkal, keď ti ukázal všetky kráľovstva sveta, ten sme prijali. Vyhlásili sme sa za vládcov zeme, za jediný vládcov. Prečo si odmietol tento posledný dar? Keby si bol poslúchol tretiu radu mocného ducha, bol by si poskytol človeku svedomie a napokon dosiahol zjednotenie všetkých. Je hrozné, že Dostojevského intuícia, vyrozprávaná v tomto príbehu, sa skoro úplne naplní. Starý inkvizítor a jeho myslenie sa opiera o smrť Boha, o márnosť ľudskej existencie, o klamstvo v pohľade na ľudskú osobu, o podcenenie človeka. Kristus, ten betlehemskej maštali, človeku verí, lebo mu je vzácna vždy vnútorná sloboda človeka. A ja vám všetkým úprimne prajem, aby sme nestratili vnútornú slobodu, ktorú nám ponúka Kristus. Ba, aby sme ju nanovo posilnili pri betlehemských jasliach. A aby sme nikdy nenastúpili na slobodu, kde vládne smrť Bohu. Želám vám všetkým požehnanú štvrtú adventnú nedeľu. Ďakujem.